Nazdar, nazdar, nazdar. Je tu Rehode a ideme pokračovať v Let's Play na SF Game. A máme tu rovno svet 18. Máme 22 hub. A takto. Musí do toho spolok. Ja som už dôstojník. Sexy. Fakt husté. OK. Nečiteľno, jasne. No tak asi hej. Keď nás môže poraziť. Možno. A to bolo tesné. To bolo tesné. Želáre ešte nemám. Ale už by som mal dostať, lebo už mám úroveň 13. Hostinec. Daj toto. Úroveň, no. Svet 17. A ide traktor zase okolo domu. Môžete si to vypočuť. OK. Nám skončil Elik. Sakra. Zdraví 8. 450 zlatí. To si nechaj pre seba. Brzda. No. Prehrali sme. Tu dáme všetko do spolku. Som tu sám. OK. Zautočíme nejaký spolok. To by sme mohli aj vyhrať. A to bol svet 17. Skoro. Želáre nemám. Taký hostinec. Fuj. 14 200. 300. 14 Shit. Fuj. Dáme toto tu, lebo tam 14600. Presunieme sa na S16. Máme už len 10 hríbov. Ale žaláre už mám 3. zombíka. Ani môžem vždy poraziť. No dneska. No včera som vyhral tých 2. Ducha a kostričku. No poď. No poď. A máme nový luk. OK. Špina. Máme už len 4 zlatky. OK. Tak poď zavriť okno. Poď. OK. To čo je ty špina? Spina, hej. Špina. OK. Dávaj. Konečne. Daj si toto. No. Tam je do cechu. Ktorý náhodou nemám. What the fuck? OK. Hostinec. Pozrieme sa na naše topánky. Čo to tu je? Sila. No tak to si píšte, že to si dá. Aj keď tam je najmenej skúsenosti. OK, to bolo všetko zo Shakes and Fidget a uvidíme, ak sa video páčilo, like
ak nie dislike a uvidíme sa v ďalšom diele Shakes and Fidget. A zatiaľ čau čau.